A dnes dostáva prednosť 19-ročný Troy Augustín pred Alexom Nedelkovičom. Oštartoval nám zápas medzi Poľskom a Spojenými štátmi americkými duel. Čo, to je otáznik, ktorý visí nad Poliakmi. Ako sa s tým popasujú? Opäť náznak prečíslenia a dokonca veľmi dobre vyriešené. A Poľsko vedie 1-0. Perfektne zvládnutá akcia Patrika Vronku, ktorý strieľa prvý zápasový gól. Končenie do vinkla, tak to niečo, čo je málo vydané. Pekný gól. Tak teraz úplne inak vyriešená situácia od Patrika Vronku. No a teraz sa pozrieme na Partoša Fraška, ktorý... je to offside. Ne. Dostaneme sa k tomu po oficiálnom rozhodnutí. A správne, opäť Johnny Goodrow. A jeho strelecký pokus mimo dosah lapačky brankára Mariho, ale aj mimo ľavej žartky. Ďalší strelecký pokus, opäť to bol Caulfield, ktorý to vyskúšal. Či trikrát presne z tejto pozície sme videli, že snažili sa ho nájsť, skvelý John Murray. Zakončoval Michalský. A teraz Poliaci absolútne zabudli na svojej polovici, respektíve vo svojom pásme Johnnyho Goodrowa. Zakončením medzi betóny. Chýbalo veľa, ale Mari ten betón tam predsa len mal. Kabojovno za bránkou a následne pád Liščarčíka po súboji, ale rozhodcovia vylučovať nebudú po zákroku Alexa Vlesika. A pozor na opačnej strane, kde sa Američania dostali do zakončenia a strieľajú úvodný gól dnešného stretnutia. Potom, čo sa Poliaci osmelili zaútočiť a dostať sa pred bránku, prichádza úder na opačnej strane od Michaela Kesselringa. Končenie. Už bolo vidieť, že ani Kesselring nebude špekulovať s nejakou prihrávkou naspäť. Jednoducho zobral to na seba. A následne Nelson v obrovskej šanci, ale famózny John Murray. Ďalší highlightov dnešného dňa. Fantastická lapačka Johna Murrayho. Elitný. No na túto príležitosť pohotová dorážka z predbránky, pohľady na rozhodcu. Potom ako prišlo prvotné zakončenie z okejky Shane'a Pinta a potom veľmi dravá snaha o dorážku v podaní Brady od Kečaka. Ešte porada rozhodcov, že Brady Kečak. V smere by teda všetko malo byť v súlade s pravidlami po Pintovom zakončení. Brady Kečak tam vletel v podstate s pukom na sebe. Nejakom neregulárnom zásahu nohou tam asi špekulovať nebudeme. A veľmi krátky je pohľad na video a potvrdený americký presný zásah. Brady Kečak bol teda pri oboch dnešných góloch s jednou asistenciou a s jedným presným zásahom. Murray začal síl pred vlastnou bránkou. Každý sa z toho snažil Caulfield, ktorý dostal prihrávku od Brady od Kečaka. Kečak teda má podiel aj na treťom presnom zásahu, ale čo je dôležitejšie, dočkal sa Cole Caulfield. Koľkokrát sme ho rozoberali, Cole Caulfield až teda sa predsa len zapisuje do strelecké listiny. Je aj Cole Caulfield zapísaný. Už túto obtočenie okolo bránky, myslím si, že malo nejaké také parametre, že mohlo byť nebezpečnejšie, ale napokon až to nezištná prihrávka backendom od Brady od Kečaka. Ale lahôdka pre Cole Caulfielda. Budeme vnímať osobitne, keďže v Prahe návšteva pod 10 000 neklesá. Zaujímavosťou je, že Veľká Británia mala pred dneškom štvrtú najplnšiu halu na turnaji, ale to bola skôr zásluha aj superov. No ale teraz jasá aj Ostrava Arena, pretože Poľsko dokázalo znížiť na 1-3. Poviem to tak, že na tom bude mať rukopis aj Patrik Vronka, ktorý dával tento tandem pre Pašiuta. No a ten vedia dostať do útočného pásma. Nech to kontrolujú. Kečak na dvakrát a následná pohotová dorážka spred bránky. Cole Caulfield je dvojgolový, ako si poznamenal, a predskočil Vanovského. Ktorý bude aspirovať na najväčší debakel tohto ročných majstrovstiev sveta. A opak je pravdou, veľmi sympatický herný prejav a aj dostatočná chuť útočiť poľského tímu vedie ku konečnému rezultátu 1-4.